Jo, zdravíčko dámy a páni, dneska vítam pri novom videjku spolu s mojím kamošom, pozdrav. A dneska to bude Among Us, čiže nezabudnite dať like, odber, koment a ja to nejdem obkecávať a ideme na to. OK, čiže štartujeme našu prvú hru. OK, mute. No a som... Bangerang, som impostor, nice! OK, my role is imposter. OK, takže ideme na to. Musíme to vyhrať. Robím tasky. Aha, kto tu je? Počkaj, kto tu je? Ideme robiť s ním task, akože. Do prdele! Ideálne. Ja som sa prezradil. Počkaj, ja to skúsim zachrániť ako. No. OK, tak ja dávam Daviho. Prči! Nikto tam celý čas nebol. Jasné, ale keď dojde na to, tam vždy, tak to je do... OK, mute. A som do prdele, ale tú prvú hru som sa extrémne prezradil, kámo. Do prčíc. A som... Nice, impostor. Teraz Phantom. Dobre, teraz to musím zahrať tak, aby som vyhral. Čus brosky. Milan, No. prejdeš Intel Core 2 Duo za tvoju peťku. Čo? Čo ťa napadlo? Kam na čo? Na čo? Čak, aby si mal upgrade. Hej, Intel Core i2 Duo, hej? Hej, však to je Duo. To je Intel Core 4. No ty kokos, no tak z 5 na 4, dobre, počkaj. No, kto to je? Hej, to skipujem, taká debilina. Skip, hej, ja dám skip. Tak to len aby bol zaujímavý nahlásil. Tak. Dobre. 3 impostor. Gazamaniu do Brazil. Dobre, idem plniť tasky. Dobre. Tu sú dvaja, do prčic som ho chcel killnúť, joj, nevydalo. Hej, more! Oh, To bude asi na mňa do prčic. Kde to bolo? asi Cian. Ale kde to bolo? Storage. OK. Dobre, ale nekillol som ho ja. Čo som ja za farbu vlastne? Ja neviem. Ako ho mám vojtnúť? Daj modrého, toho svetlo modrého. Ono keď zabili, tak som ho počul. OK. Teda videl, že stade išiel. OK, nice. Ty kokos, kamo, Prosím, tak. že bude. Ty, tak toto som skoro posral, som dal skoro vlastného. Ty kokos! Nice. Boha! No dobre, musíme to poťahať. Kto sabotážuje? To je taký Dežo sabotážil, ty kokos. Toto by mohlo výjsť. Počkaj, idem na kamery. Double kill, poďme dať double kill. Poďme. Je to čierny. Ty c***áň. Je to čierny? Ja teba zabili. Doriti, jak Rose. Ja zabil černý. Rose. Jak Rose. Ježiš. Nie. Doriti, tam dajú mňa všetkých. Všetci mňa. Nie! Yes! Som v hre! Nice, som v hre! Ty kare. Dobre, no. Takže, zatiaľ to ide podľa plánov.
sú dvaja, tých nemôžem killnúť. Počkaj, dobre, robíme tasky. Strašne robíme tasky. Robíme tasky. Dobre. Task máme urobený. Kam, ale tento Segwall je frajer. Kam ho možno killnúť. Dobre, nice. Choď, ventni sa. Tak tu. Dobre. Máme ho možno killnúť. Dobre, nice. Nic netušiť, ja som muzikant. OK, kámo. Ja GG. som... Dobre, nikto ma nevojtol. Yes! OK, skipujem. Nie, ale oni tam vojtovali mňa, že som to ja. Nie. No tak teraz, že koho? Prosím, oranžového, prosím, alebo non. Non, yes! Nikto! Dobre, kamo, ja to hrozne hypujem, ale proste... Ja som taký šťastný, že som impostora, prežijem. Že žijem vlastne. No, takže dobrý deň. Tuto ideme robiť tasky. Strašne robíme tasky, strašne. Počkajte, tu robíme tasky, strašne. Ja som stlačil tlačítko killu. A ono mi to nekillnulo. Co to ako je? 1.9 orange. Čo? Black. No. No, it's Nana. Hej, je to Nana. Čo trepu? Čo mi táto rebota? Absolutne neviem. Self-report. Skip. Ja dám, že skip. Orange, black. Kamo, budem už asi divný s tým skipovaním, kamo, ale čo mám robiť? Yes, kamo, sme 2 na 3. To dáme, kamo, to dáme, ja si verím, to dáme. Nice, dobre. Tu impostor remains, nice. Ty búze. Super, sú všetci teraz pokope. Super. Dobre, ja idem robiť. Tak nejdem robiť tasky. Alebo dobre, tak idem. Čo je? Som sa pohol z miesta už. Hlásiš. It's Nana. Orange. Ja dám asi orange, kamo. Milan, zabij toho oranžového. Hej, zabijem, neboj sa. Bol si otrávny. Hej, viem. Nana is... sus... Jak Black and Rose, ja to nie som, teda... Orange, dobre, dávam oranžového. A je mi to úplne viežde. Siž bol, prosím, oranžového, prosím, to dáme. Poď. Yes. Kamo, oranžový je von. Nice. Kamo, nasral všetkých. Hej. Dobre, tu im postavím sobie. Yes! Máme viktóriu! OK, dámy a páni, tak za toto videjko si zaslúžim like, takže dajte like, zdieľajte to, dajte odber a my sa vidíme u ďalších takýchto videí s mojím kamošom. Pozdrav. Čaute.